Ja mám aj ďalší príbeh. Mám návrh. Čo tak nerozprávať? Dobre. Budem spievať. Nie. Povedz im, že Prestaň. som už na ceste. Mohol by si prestať? Nových priateľov uvidím. Poda, prestaň spievať. Istú múdru dlhou a to miesto je mojím želaním. Povedz im, že už som na ceste a tak každý môj krok poteší. Slnko rozpáli, áno, som na ceste a na tvár smiech sa mi usadí. Snáď nič krajšieho nie je, ako sa stretnúť, aj keď sme teraz tak vzdialení. Rozprávame si tie príbehy, čo nás privedú k náladám. Tak povedz im, som na ceste, nové miesta vidím čas rád. Zase zaspávam pod hviezdami, čo viac chcieť. Ešte mesiac má nado mnou stráž. Žiaden sneh, žiaden dážď to nezmení, že slnko vyjde medzi nás. Opäť fúka vietor, dýcha na tvár, naladí nás. To je miesto, kde chcem stáť. Tou cestou chcem ísť. Ozaj vážne. Tou cestou chcem ísť. Hej, stojte! Hej! Tou cestou... Čakajte! Ako sa máš, medveďo človek? A ty? Menší medveď? No, nevedel som, že máš bračeka. Je rozkošný? No, je to vlastne len kamár. Dobre, jeden lovec nás prenasleduje a vymysleli sme si, že by sme sa mohli pripojiť k vám, chalani. Áno, by sme správne, štyria, bolo by pripojiť to sa. veselé, však? No, a keď nás lovec doženie... Tak ho zožeriete. Áno, tak sme si to vymysleli. Lovca sme sa striasli už pod ľadovcom. A nevystupuje vás podľa tohto? Sú veľmi pekné. Mám nápad. Toto je naozaj výstredné. Cesty, ja šoferujem. Kedy sa vymeníme, ha? To nie je také jednoduché. Zatiaľ iba sleduj, čo robím, dobre? Zožeďme aspoň zadné sedadlo, nech nevyzerám ako tvoja trofej. Povedz im, že už som na ceste